Čítanie z knihy otca Jozefa Maretu Povery ničiacej rodiny. Slovo na záver. V dnešnej vyspelej spoločnosti, ktorá prežíva obrovský technologický a mediálny vývoj, nápomocný dostupnosti informácií pre človeka zo všetkých oblastí v čo najväčšej miere, vidíme pozitívne ako aj negatívne stránky. Zdá sa, že v súčasnosti je väčšina európskych štátov kresťanská a rôznorodé mediálne prostriedky poskytujúce okrem iného informácie o kresťanstve, cirkvi, viere a duchovnosti sú postačujúce na upevňovanie kresťanského vedomia spoločnosti a dokážu zabrániť akémukoľvek negatívnemu vplyvu zo strany pohanstva. Skutočnosť je iná. Napriek tomu, že európska spoločnosť je vyspelá, vzdelanostná úroveň obyvateľstva je vysoká, prístup k informáciám je neobmedzený a prísun informácií je obrovský. Môžeme sa stretnúť s poverami a pohanskými zvykmi v každodennom živote kresťanov. Z jednej strany počujeme, že pohanstvo bolo plne nahradené kresťanstvom, ktoré sa stalo jadrom duchovného života v európskej civilizácie. Na druhej strane môžeme v súčasnosti sledovať, ako by znovuzrodenie pohanstva skoro vo všetkých aspektoch ľudského života. Tejto skutočnosti sú nápomocné aj médiá, ktoré skoro denne prezentujú povery a pohanské zvyky ako neodmysliteľnú súčasť kresťanského života. Smutné na tom je, že spoločnosť na to reaguje ako na prirodzenú súčasť jej duchovného života, neberúc do úvahy, čo je kresťanské, čo je v súlade so Svätým písmom a tradíciou cirkvi, v súlade s jej vierovkou. V dnešnej dobe môžeme sledovať zvýšený záujem spoločnosti o astrológiu, okultizmus a antikresťanskú mystiku rôznorodých náboženských hnutí a siekt. Noviny a časopisy denne publikujú horoskopy, predpovede astrológov, ponúkajú návody harmonizácie individuá aj celého prostredia. Povery a pohanské zvyky kresťania často uplatňujú vo svojom živote bez toho, aby si to uvedomovali, alebo to zahaľujú rúškom nejakej národnej kultúry a tradície, aby takto obhájili seba a svoje konanie. Z tohto dôvodu som sa pokúsil priblížiť, v čom sú tieto negatívne nekresťanské javy škodlivé, a poukázať na ich nebezpečenstvo pre duchovný rast kresťana. Pojem povera je abstraktným pojmom, ktorý sa nedá presne definovať. Je to viera človeka v niečo mimo Boha skryté v rôznych predmetoch, javoch prírody, číslach, ale aj v konkrétnych krokoch človeka. Kresťan, ktorý verí v povery, v skutočnosti stráca vieru v trojjediného Boha. Človek, ktorý aplikuje povery vo svojom živote, porušuje prvé Božie prikázanie, vytvára si modlu iných bôžikov, ctí si ich a verí v nich. Už v Starom zákone sa stretneme s negatívnym postojom izraelského národa k poverám. Neroznášaj falošný chýr. Nespolčuj sa s nešľachetníkom, aby si nebol krivým svedkom. V súčasnosti môžeme v kresťanstve sledovať intenzívnu aplikáciu povier a pohanských zvykov, čo privádza kresťanov nieraz až k závislosti. Závislosť od povier je duchovná choroba, ktorá zapričiňuje to, že skutočná viera a duchovný život ustupujú do úzadia. Poverčivý človek verí, že jeho osobný úspech a blahobyt závisí len od toho, ako dobre sa mu podarí ubrániť zlým silám. Kresťanské pojmy ako Božia láska, Božie milosrdenstvo,
Božia vôľa, Božia prozreteľnosť a podobne sa stávajú preňho úplne cudzími. Takýto človek nevie a ani nechce vedieť, že rôzne životné ťažkosti a utrpenia, ktoré sú dopustené Bohom na človeka, sú prejavom Božej lásky k nemu v kontexte výchovného prostriedku, prostredníctvom ktorého má človek možnosť uvedomiť si svoje slabosti a opäť cítiť potrebu Božej pomoci, činiť pokánie a zmeniť svoj život. Galatianom 21 až 3, Exodus 23, 1, 102. V súčasnosti sa stretávame s niekoľkými druhmi a podobami povier a pohanských zvykov. Niektorí kresťania veria v rôzne talizmany, špeciálne upravené ochranné reťazky, amulety, listiny s rôznymi textami zaručujúcimi šťastie, zuby z rôznych živočíchov, srste z medveďa, červené šnúrky, ktoré sú obzvlášť rozšírené, rôzne zlievania ako ochrana z očí a podobne. Tie majú podľa ich názoru mystickú silu, ktorá ich dokáže ochrániť pred rozličnými chorobami a zlom. Ale skutočný kresťan má dostatočných ochrancov a všetky potrebné ochranné prostriedky, ktoré ho dokážu ochrániť pred všetkým zlým. Ako prvé spomenieme náprstný kríž, ktorý by mal nosiť každý kresťan, a žehnanie sa v podobe kríža. Ďalej sú to sväté ikony a v neposlednom rade anjel ochranca, ktorého má každý kresťan. Modlitba, pôst a sviatosti. Kresťania často zabúdajú na tieto Bohom požehnané spásonosné prostriedky a využívajú rôzne vymyslené veci plné poverčivosti. V tejto súvislosti náuka Laodicejského snemu hovorí, že duchovní a ďalší členovia kléru nesmú byť kúzelníkmi, čarodejníkmi, hádačmi z čísel, astrologmi, ani nesmú vyhotovovať talizmany, pretože tie uväzňujú ľudské duše. Daná náuka odporúča, aby ten, kto ich nosí, bol vylúčený z cirkvi. Z náuky jasne vyplýva nebezpečenstvo nosenia talizmanov rôzneho druhu a prejavenia viery človeka v nich. Pre veriaceho človeka to znamená byť do určitej miery pohanom a obnovovať pohanstvo v súčasnosti. Ďalším negatívnym javom, s ktorým sa stretávame v našom kresťanskom prostredí, je nadmerná viera človeka v predtuchy. Taktiež sa stretávame s tým, že kresťania veria v rôzne príznaky a stretnutia, ktoré môžu negatívne ovplyvniť ich život. Namiesto toho, aby sa riadili vo svojom živote svätým písmom a zdravým úsudkom, poverčiví ľudia veria, že ich úspech alebo neúspech závisí od rozličných príznakov. Myslia si, že napríklad stretnutie s človekom, ktorý nesie prázdne vedra, prináša nešťastie. Alebo že nie je vhodné začínať riešiť závažné a dôležité veci v pondelok alebo v piatok, pretože to bude zaručenie veľmi náročné. Ak 13 ľudí sedí pri stole, blíži sa nejaké nešťastie. Nie je vhodné dávať ako dar ostré predmety, pretože prinášajú do domu nešťastie. Ďalšou skupinou povier sú také skutočnosti, ktoré sú súčasťou nášho života a možno ich ani nevnímame ako povery. Napríklad, keď niekto kýchne, povieme na zdravie. Alebo ak sa nám alebo našim blízkym darí, poklopeme na tvrdý predmet, aby nám neušlo šťastie. Pohanské zvyky a povery majú silný vplyv na kresťanstvo a jeho duchovný život. Spomínané javy v našom kresťanskom spoločenstve negatívne ovplyvňujú vedomie veriacich
ich duchovný život a rast. Viera človeka v trojjediného Boha sa stáva nepodstatnou, pretože si ju spoločnosť nahradzuje inými hodnotami a cnosťami, ktoré nemajú nič spoločné s učením Ježiša Krista a jeho evanjeliovými pravdami. Zmena myslenia spoločnosti môže nastať až potom, keď v našich chrámoch zaznejú kázne duchovných na túto problematiku, keď bude vo farnostiach realizovaná osveta formou duchovných besied, keď sa budeme modliť jeden za druhého, prosiť Boha o jeho pomoc, zamyslíme sa nad svojim životom, pokúsime sa ho zmeniť a pousilujeme sa žiť v duchu evanjelia.